Aby niekto bol dobrým šéfom, ja tam vidím také 3 základné parametre. Prvý parameter, ten človek musí byť výkonný ako človek. Musí byť fakt, chytí sa práce, dáva výsledky, dáva výkon, je pracovitý. Moja skúsenosť, lenivý človek, ktorý sa vyhýba práci, nebude dobrým šéfom, bude panovačným. Druhý parameter, ak chce niekto niečo riadiť, musí naozaj tej práci rozumieť. Musí mať tú prácu rád v zmysle obsahu. Musí rozumieť obchodu alebo výrobe. Fakt musí byť tonkovaný, aby potom bol pre ľudí partnerom, nie iba mudralantom. No a potom ten tretí, najväčší parameter, on musí pochopiť, čo je to šéf. Šéf znamená, už nie je to o tom, že ja dám výkon, ale iných ľudí k tomu výkonu privádzam. Trénujem ich, nebojím sa riadiť, nebojím sa organizovať, nebojím sa vyžadovať, nebojím sa aj buchnúť po stole. To znamená, tá pozícia sa otáča, nie ja dám vysoký výkon, ale mňa baví, že iní ten výkon dávajú. Túto zmenu treba u toho človeka vyvolať a to je otázka kvalifikácie tréningu.